Invázia z vesmíru. Na planete Mars, červenej planete, žila mimozemská civilizácia. Boli to geneticky simulované kódy Matrixu, mali stroji na hmotnú realitu, či je skutočnosť realitou, alebo realita nie je skutočnosťou. Strážcovia vesmíru mali podzemné laboratória na výskum nevysvetliteľných javov a telepatie, telekinézy, čipovú totalitu, postavili svet v budúcnosti interkontinentálnu kozmickú loď. Zatiaľ zóne 51 na vojenskej základni vypustili vírus na vymazanie všetkých zmyslov. Ilumináti rokovali o vedeckých témach. Jeden iluminát bol vyvolený a mal prednášku. Čierna diera je oknom časopriestoru, dá sa cez ňu cestovať v čase. Otvorili sme druhej dimenzie sféry, sú to podvedomia čierne diery, zasahol si ma ako veľký trest z galaxiou vesmírnych ciest. Preto radšej duše oslapnem, ako by som tmách mala blúdiť s otvorenými očami a moje imaginárne ja, druhé ja, sa stratíme v hlbinách duše. Armáda temných iluminátov robili magický rituál so sviečkami, prekliali čarodejnice, ktoré vedeli astrálne cestovať v snoch. Ovládali svoje sny. Len jeden sen bol vzácny, tretia zlatá ríša, impérium absolútna, dokonalý svet. Nebola to imaginárna myšlienka, ale prísne stážená vízia, o ktorú všetci bojovali. Prečo sú vo svete vojny? Každý chce byť mocný. Na počiatku bolo vzduchoprázdno, po veľkom tresku to bolo reliktné žiarenie a hviezdy a identifikovateľné telesa pohybe. Numerologickí astrológovia mali astrológovia zistili, že odsúdená pred určením miliónov svetelných rokov vo hviezdach máme ho podvedome zakodované a takým systémom sa nám premietol pred našim narodením, na základe toho existuje déjà vu. Zatiaľ vo Washingtone, v Bielom dome, mali všetci prezidenti sveta presne tajný summit o tom, ako NASA, USA vysiela rakety a vesmírne stanice dróny na kontrolu ľudstva. Centrálny mozog riadil ľudia ako naprogramované stroje. To je text do mojej knihy. Postupne ju píšem na počítači. Ale mám taký problém, že som zdravotne postihnutá už 20 rokov po autonehode. A je mi smutno, lebo nikto ma nechodí navštíviť. Som umiestnená v domove sociálnych služieb v ústave. A so zdravotným postihnutím sa mi ťažko žije, keby aspoň niekto za mňou prišiel, ale 3 mesiace už nikto nebol za mňou na návšteve.